jsou. Že oni dostávají jak na píču. Ty kokos. Serus. Já odpadávám, že bez toho, aby si skoupil ten Wingman, si trafil 3 náboje, z toho jednu hlavu, to nechápem. Já byl. Jak to žil? Může být rojený. Rojený. Zas tento skurvený norský, buzeránský, vyjebaný... PES! Pekne. No tak si ho pukol? Hm? A napravo, vrace. What the fuck? Škoda, že nic nemá. Jsem to typka. No, jsi to taky? Já ti dobovo zůsob. Jsou tebe. Málo, okay. Málo. Je mrtvý. Já se mrzí celé končí. Co, hej. Typek další. Ticho. U nás, Luxo. Co pomost? Bežím, bežím, bežím. Je. Mám tu dvoch. U mě. Hore, doma. Nahoře někde tady. Mám málo. Ale Serus. Serus! Jak sa voláš? Nikdy som ju nehral, ale zoberiem si ju, dobre? Z Patriku. Patrik? Ahoj Patriku. Ahoj Patriku. Odkud seš z Patriku? Lodi to. Je to dobré? Kúsek od Pardubic. Čo mu je? Ty páno, ďalší. Z Pardubice. Všichni z Česka sú z Pardubice. Ďalší Pardubice. Asi. Na pozvonkej, ja som sa doma včera... Otedy, čo sa zmenil, jak som začal, veľa detí je tu. Chápeš? Veľa detí zase najebalo na Twitch. Ty koko, tam doma je, čo udiali... Keď som ja začínal, tak nebolo, tak vieš, boli normálni ľudia, normálne pohodička, chat, vieš? Teraz kaďaký koko ti vypisujú v čete. Čo mal boosty, alebo čo mal lepší teraz ten Augek bol kedysi? Kedysi bol normálny, žiadne hejty, vieš, každý ťa podporoval v tom, čo robíš. Teraz? Majú piči. Daj mi un ban, ty kokot plešatý. Serus. Andre? WTF? Kde mi streľalo, ty kokot? Mám hello HP. Dva sú ešte na medu, top end. Plánuješ sa ešte niekedy vrátiť do práce, či už len stream? No, asi bude musieť za chvíľku. Lebo už to nie je to, čo to bývalo. A potom neviem, ako budem streamovať. Či sa vôbec vrátim k streamu, alebo ako.